Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová. Včera na tlačovej konferencii vystúpila poslankyňa Vladimíra Marcinková, aby upozornila na odbery, skladovanie a obchodovanie s pupočníkovou krvou, ktoré na Slovensku zastrešuje súkromná obchodná spoločnosť. Čo to je vlastne pupočníková krv? Akým spôsobom sa odoberá? Akým spôsobom sa skladuje? Čo sa s ňou dá urobiť a čo nie? Sa budeme rozprávať s hematologom, docentom Martinom Mistrikom. Dobrý deň, prajem, pán doktor. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán doktor, tam na tej tlačovej konferencii odznelo okrem iného to, že rodičia, ktorí sa teda rozhodnú nechať si odobrať pupočníkovú krv svojmu dieťaťu, či už na vlastné súkromné použitie, alebo sa rozhodnú z nejakých altruistických dôvodov darovať, že tie informácie nie sú úplné, nie sú vedecky podložené, nie sú úplne presné. Ja by som bola rada, keby sme v podstate dnes naozaj nejakým spôsobom zhrnuli a objasnili tieto fakty a aj mýty, ktoré s tou pupočníkovou krvou súvisia a ktoré sa vyskytujú. Čiže ja by som sa ako prvé opýtala, čo tá pupočníková krv vlastne je? Čo to je? Áno, no, pupočníková krv je krv vlastne novorodenca, ktorá cirkuluje medzi novorodencom a teda placentou a jednoducho mu zabezpečuje výživu. A príroda to zariadila tak, že tvorba krviniek v ľudskom organizme, teda počas vnútromaternicového vývoja, najprv sídli v rôznych miestach a až v období pôrodu prechádza do kostnej drene. Vďaka tomu, že sa dostáva veľa krvotvorných buniek do tej cirkulujúcej krvi medzi novorodencom a placentom, tak tam vtedy je zvýšené množstvo krvotvorných buniek, ktoré potom vcestujú do kostnej drene. No a vieme teda, že pôrod prebieha fyziologicky tak, že sa zastaví a musí sa zastaviť prúdenie krvi a potom sa oddelí novorodenec vlastne od matky a od placenty a proste od tohto. No a teraz tá zbytková krv, ktorá je v tom pupočníku a v placente, tá sa môže použiť potom na odber. Ja som v rozvojových krajinách zažil to, že to sa používalo na transfúzie, lebo to má hlavne veľa erytrocitov, novorodenec má vysoké hodnoty hemoglobinu a tak ďalej. Ale pointa je v tom, že tam sa nachádza aj viacej krvotvorných buniek ako bežne v cirkulácii u vás, u mňa a ja neviem, u detí a tak ďalej. To je taká vzácna fáza života, kde tie bunky sú vyplavené vlastne vo veľkej miere, teda prechádzajú cez cirkuláciu, potom sa dostávajú do kostnej drene, tam sa pevne uchytia a to už je potom vývoj toho novorodenca ďalej, že sa mu pomnožujú v tej kostnej dreni a vlastne na celý život mu zabezpečujú tvorbu krviniek a tu ešte zvorazním jedno, zabezpečujú tvorbu aj imunokompetentných buniek cez celého imunitného systému. Takže to je veľmi dôležité, ale to sa možno toho dotkneme. Keď sa táto pupočníková krv odoberá, akým spôsobom sa to robí? Áno, tak sa to robí začistením, teda pupočník je taká ako keby hadička, alebo čo, v ktorej sú žily. A jednoducho tá placenta sa zavesí vyššie, nabodne sa ihlou ten pupočník, tá žila v pupočníkovej, teda tej šnúre a vlastne odtečie rôzne množstvo pupočníkovej krvi. Udáva sa, že len 20% fyziologických pôrodov, to znamená normálnych, nie nejak komplikovaných a tak ďalej, len 20% súvisí s odberom, tak kvalitným odberom, že sa dá zvažovať, že by sa dalo uskladniť pre transplantačné účely do tej verejnej banky. A to zdôrazňujem, nie každý odber, ale každý piaty. Ale vyloženie fyziologicky. Takže to je jeden fakt, ktorý sa nedá nejako obísť. No a celkové potom tá krv pupočníka už ďalej sa spracováva ako
Ja som vám spomínal, vy ste spomínali kostnú dreň, keď sa zamrazuje, keď sa zamrazujú cirkulujúce periférne bunky od darcu dospelého, takisto sa môžu zamraziť. To sú štandardné procedúry, ktoré vlastne robia to, že tá pupočníková krv sa postupne aj programovým zmrazovacím zariadením dostane do minus 186 a potom na dlhodobé uskladnenie sa prenáša do tekutého dusíka, do kontajnerov s tekutým dusíkom. V podstate táto pupočníková krv sa dá uskladniť, ako keby existujú dva hlavné typy toho uskladnenia tej pupočníkovej krvi. Jedna je na alogénne použitie, to je pre iného jedinca, a druhá je na autogénne, to je vlastne pre ako keby potrebu toho dieťaťa. Aký je medzi nimi rozdiel? Alebo v čom je rozdiel medzi týmto? Zásadný rozdiel je v ciele. Aký máme cieľ s tou pupočníkovou krvou? Teda poprvé, malo by byť cieľom odobrať kvalitnú pupočníkov krv. Ten objem, nebudem hovoriť 80 alebo 100 ml, to je, sa mi zdá také akože optimálne. A takto kvalitne odobratá pupočníková krv sa môže použiť pre uskladnenie vo verejnej banke. Tam použijem paralelu s darovaním krvi. Čiže ten novorodenec ešte ani poriadne nie je na svete a už je krásny príklad človečika, ktorý daruje šancu na život niekomu druhému. Čiže to ide do tej verejnej banky. Uh-huh. No a potom samozrejme aj vplyvom poznatkov, nie každý sa zorientuje, aj vplyvom tej sme spomínali už, tej informovanosti marketingovej a trošku zastierajúcej, miešajúcej tie fakty, v tom laici nemajú sa veľmi šancu veľmi vyznať, tak vplyvom takto môžu žiadať a zafinancujú si uskladnenie tej pupočnej krvi toho dlho očakávaného novorodeniatka ako poistku do budúcnosti. Mm-hmm. Takže to je tá autologná pupočníková krv v komerčnej banke. Mm-hmm. V tej verejnej banke neviem, či ktorým smerom by sme sa vydali, vy ma musíte usmerniť. Budeme sa rozprávať o oboch typoch týchto bank. Každopádne vy ste zverejnili aj taký vedecký článok, ktorý sa týkal teda pupočníkovej krvi a jej použitia. A tam sa okrem iného píše, že privátne súkromné odbory pupočníkovej krvi sú od 15. oktobra 2012 v rozpore so zákonom číslo 313 kde sa hovorí v paragrafe 35.6, že odber, prenos tkaní a buniek alebo transplantácia orgánov s cieľom finančného zisku alebo iného materiálneho prospechu sú zakázané. Dá sa tomu rozumieť tak, že tieto súkromné odbery sú vlastne, alebo sú odbery na súkromné použitie sú vlastne v rozpore so zákonom? No, prinajmenej spôsob propagovania, viete, lebo to je nie je dobré a nemala by sa používať reklama na napríklad transplantácie obličiek. Videli ste niekde reklamu? Letačiky nejaké? Možno, že informácie pre pacientov a tak ďalej. Myslím, že táto pupočníková krv bola zaradená medzi transfúzne lieky a tým pádom sa vlastne tento zákaz reklamy ako keby obchádza. Ale ona bola potom sa dostala späť, lebo to zase Európska komisia, tam neni sú hlúpi ľudia. A v podstate oni, keď to dodržujú všetky krajiny, tak dožadujú sa, aby sa dodržoval u nás. Ale toto je, viete, toto je jasné, už vec právnych. To je tá právna rovina. Poďme sa mi vrátiť k tej medicínskej. Tá pupočníková krv sa na tú autológnu transplantáciu, to znamená pre vlastného, pre samotné to dieťa v prípade nejakej jeho choroby nepoužíva. Na Slovensku sa použila čiastkovo raz pri chemoterapii, pri meduloblastome, raz pri mozgovej obrne a raz pri osteopetróze. V podstate to bolo také experimentálne podanie, ale na nejaký účel samotnej transplantácie použitá nikdy nebola. Ako to je, prečo sa vlastne táto, keď dieťa pri nejakej naozaj, že leukémii alebo nejakom onkologickom ochorení krvi potrebuje transplantáciu, prečo sa táto pupočníková krv nepoužíva? Prečo to nie je primárny zdroj a čo sa vtedy používa? Čo sa používa, keď dieťa potrebuje transplantáciu krvotvorných buniek? Hej.
No, prvá odpoveď, že prečo, to je veľmi dobrá otázka. V podstate to takisto sa bolo potrebné získať vedecké dôkazy, že prečo áno, prečo nie. Lebo viete, zdravý rozum hovorí, keď to dieťa ochorie, tak od zdravého mu dám krvotvorné bunky. To tak aj také normálne uvažovanie. Ale samozrejme bola táto otázka na stole, ktorú ste vy položili. A urobili sa výskumy také, že vlastne u tých detí, ktoré dostali leukémiu, pozreli spiatočne, oni nemali uskladnenú pupočníkov krv, ale mali uskladnenú kvapku krvi ako taká databáza, ktorá nie je nákladná a tak ďalej. A urobili sa analýzy z toho uskladneného, to sa volá Guthrie karty, ale to nebudem... Uh-huh. Dôležité je, že v podstate bolo možné retrospektívne sa pozrieť. Toto dieťa má leukémiu, my sa pozrieme na tú jeho pupočníkovú krv v čase teda narodenia a urobili sa analýzy a tam sa zistili už preleukemické zmeny. Mm-hmm. To znamená, že tá mutácia spôsobila, že tie bunky vlastne v čase pôrodu už bola na nich v podstate tá leukemická, áno, preleukemická zmena. Už niesli známky tej mutácie. Tej mutácie, a ja som vám už hovoril o tom imunitnom systéme. Je to otázka nielen tej mutácie, ale aj imunitného systému toho organizmu, či pustí ju do toho procesu leukemického, alebo ju zlikviduje. Jasné, či tam tá choroba vznikne, alebo nevznikne, keď to dieťa má na to predpoklad. Čiže to je trošku tak odpoveď, že prečo sa nerobí potom screening všetkých pupočníkov krvi. Jednak je to enormne nákladné, ale je to neefektívne. Jednoducho tú prírodu nevieme nejako predstihnúť. Dobre. Takže neviem, či som dal odpoveď teda na tú leukémiu. Je to logické, tým pádom nemôžeme použiť krv toho dieťaťa, pretože sú jednoducho, tie krvné bunky už sú poznačené tou mutáciou a nemá to v podstate význam. Leukémia je najčastejšia indikácia u detí a potom, keď sú to vrodené poruchy, tak to už znie jasne, že vrodená znamená, že nesie už tú informáciu aj tá pupočníková krv a tak ďalej. Takže tam pri vrodinných poruchách tak to vôbec nedáva. To vôbec nepripadá do úvahy. Uh-huh. Áno, nedáva zmysel. No a... Dobre, a čo sa teraz týka toho naozaj, že keď má tu dieťa nejakú teda naozaj leukémiu alebo nejakú malignitu krvi a potrebuje tú transplantáciu krvotvorných buniek, ako sa vtedy postupuje? Čo sa vtedy využíva? No tak v prvom rade sa pozrie na súrodencov, či sú schopní darovať krvotvorné bunky. U nás sa najmenšie dieťatko odoberalo, myslím, menej ako 7, alebo bolo 7-8 mesačné. Čiže už od takého malého dieťaťa sa dajú získať krvotvorné bunky. To technicky nebudem teraz do detailov, to nie je dôležité. Dôležitá informácia je, že keď niekto má dieťa s leukémiou a má dieťa už 10 a má ročného, dvojročného súrodenca, tam tá záloha žije. Samozrejme je otázka, či sú zhodní, čiže v prípade, že potrebuje transplantáciu, hneď sa pozrie na to, že či ten súrodenec je zhodný. Keď nie je zhodný, zároveň v rámci toho vyšetrenia sa vyšetruje rodina, ale najprv sa ide do registra nepríbuzných darcov. To som spomínal, 42 miliónov v celom svete. Ja len neviem, či sa dostaneme k tomu, ale na Slovensku sa urobilo vyše 800 transplantácií od nepríbuzných darcov. Samozrejme nie u detí nejako 100-150. Aj z iných krajín. To naozaj funguje medzinárodne. A gro tých štepov, skoro 60 aj viac percent sa vezie z Nemecka. Z Nemecka, vidím, že viete, dobre. Potom z Polska je okolo 130-150 štepov a potom zo Slovenska. Čiže je vynikajúce, že my máme náš register áno. Dobrovoľných darcov. A čo chcem povedať, tam drukujem pani poslankyne, že aj verejná banka by spravila to, že by sme mohli perspektívne použiť aj z tej verejnej banky pupočníkovú krv pre prípadne transplantáciu, keď nie je vhodný. A vrátim sa. Uh-huh. Súrodenec, nepríbuzenský darca a rodič ešte. Uh-huh. Teraz pristupuje do úvahy ešte aj rodič, lebo pokročili poznatky v tých procedúrach transplantačných. Aj v prípade, že nie je tam zhoda?
Áno, áno, haplo. Tomu sa hovorí haploidentická transplantácia, čiže ten rodič vždycky je na poli zhodný. Niekedy bizardne nemusí byť a nemyslím na nejaké beťaroviny, ale myslím, že aj príroda si s nami cvičí všelijaké zmeny, teda genetické informácie, nie zakodované, ale prenosné v tej krvotvorbe. Takže to nebudem zabiehať do toho, ale v prípade teda súrodenec, nepríbuzenský darca, teraz prichádza do úvahy rodič. Čiže to je potom v podstate tretí zdroj, áno? Áno, tretí zdroj rodič a potom až prípadne pupočníka krv. Tam sme aj sa toho dotkli, toho množstva maličkého, že záleží, aké je to dieťa napríklad. Už keď zvažujeme pupočníkov krv, je to nezmysel, keď je to junák alebo adolescent, ktorý má 40 kg alebo 50 kg. To dobre. Už je. Ja by som to zosumarizovala. To znamená, že keď dieťa potrebuje darovať krvotvorné bunky, tak prichádza do úvahy súrodenec, potom prichádza do úvahy register nepribuzenských darcov, ktorý teda je naozaj celosvetový, dá sa tam ten darca hľadať. Potom ako tretí je rodič, aj v prípade, že tam nie je zhoda. A až potom je pupočník. Aký problém s tou pupočníkovou krvou je? Vy ste povedali jednak, že je málo. A ďalšia vec, ďalšie fakty sú tam aké? Lebo toho je viac. Prečo sa tá krv používa teda až v štvrtom slede? Áno, keď už teraz rozoberme takú, sú fakty pre a proti. Proti, teda som zmienil sa, maličký štiep, ten obsah kmeňových buniek je dostatočný pre maličkého jedinca. Potom priebeh prihojovania je značne predĺžený voči kmeňovým bunkám z kostnej drene, z bunkám z periférnej krvi versus pupočníková krv. Relatívna výhoda je, že je to imunitne panenský materiál, teda že nerobí jednu z komplikácií, ktorá nás niekedy trápi pri transplantácii. Tomu sa hovorí reakcia štiepu proti príjemcu, ale to je odťažite teraz, len hovorím, že nie je vždy všetko absolútne pre a proti. A preto je dobre, že sú aj tie banky, tam v tej pupočníkovej krvi je okolo, myslím, 800 000 jednotiek dostupných po svete. Takže dobre, že to je takto k dispozícii. Takže tie verejné banky existujú na niektorých miestach. Ale áno, áno, samozrejme, existujú. Ja teraz skočím len do, myslím, Filipíny, alebo kde vláda sa uznesla, že bude financovať zamrazenie každého pupočníka do verejnej banky. Že to vylievanie, že je brutálne. Neviem, ako to pokračuje, či to finančne utiahnu, ale nie je to zase, to nie je efektívny model, viete. To si nemyslím, že každý pupočník, a som spomínal, tá kvalita je dobre, veľmi variabilná. To ste povedali tie výhody. To znamená, že tam ako keby nehrozí, že ten štep môže teda ako keby v úvodzovkách zaútočiť proti tomu hostiteľovi, že tam môže vzniknúť naozaj takáto reakcia. Áno. Ale zároveň sú tam nevýhody. Ktoré sú tie nevýhody? Vy ste teda povedali, že ako je to možno s obsahom krvotvorných buniek? Koľko má? Áno, áno. Ja som to tak zaobalene povedal, on sa dlhšie prihojuje. Uh-huh. To znamená, že ten pacient po absolvovaní prípravnej procedúry, ktorá mu zničí komplet leukémiu a jeho krvotvorné bunky a tak ďalej, aj imunitu, tak ten vlastne je teda ohrozený na živote. Po jednom týždni, OK, to trvá, to nie je také. Ale už keď to trvá 2 týždne a pridá sa ďalší týždeň a ešte ďalší týždeň, tak tam nastupuje vysoká úmrtnosť tých transplantovaných pacientov. Takže to znamená, že je tam vyššie riziko infekcie. Áno, áno. Uh-huh. Riziko, ale ktoré súvisí s tým dlhým prihojovaním. Uh-huh. Áno, tá funkcia toho štepu nie je dostatočná, dostatočne rýchlo nenastupuje a tak ďalej. Takže to sú zase ale to je vždy, viete, nezávidím tej komisii, ktorá zvažuje teda transplantáciu pupočníkovej krvi, lebo tá indikácia je veľmi, veľmi zložitá, ale prosím, je to k dispozícii. Keď teda v podstate sa nejaký rodič naozaj rozhodne z nejakých altruistických dôvodov dať takúto krv ako keby na pomoc takýmto onkologicky chorým deťom, v podstate sú tri lepšie zdroje.
než teda popočníková krvta je až štvrtá v poradí, čiže naozaj sa používajú tieto. A vy ste mi ešte spomínali, že tie krvotvorné bunky sa dajú bez problémov odobrať z dvoch iných dostupnejších zdrojov v ľudskom tele. Čo to je? To je tá kostná dreň, to je prirodzené miesto. Ja začnem tej jednoduchšiu odpoveď. Čiže to je miesto, kde vlastne vy, ja a všetci máme v lopatách bedrovej kosti a v chrbtici, a proste, ale z bedrovej kosti to odoberáme, tak tam sa dá nabrať liter kostnej drene. To len, teda nechcem vás strašiť, ale liter znamená, že vy máte, alebo ten darca to má o 4 týždne, ako keby sa nič nebralo. Naspäť. Čiže sa to obnoví. A po druhé, ten liter zabezpečuje kvalitný štep pre 70-80 kg ťažkého jedinca. A nehovorím, že preťažšie, ľahšie. To už tam sú špecifika, ale odpoviem potom na tú jednu otázku, ktorá je dosť teda zložitejšia. Je to veľmi dobré, keď sa odhodlajú darovať do verejnej banky. Len u nás narazia na fakt, že tá verejná banka, a to ste ma teda, neviem vám povedať, ako funguje. Ja teraz som mal podozrenie z toho, čo sa mi donášalo, ale nemám to preverené, že to len fungovala tá verejná banka ako taká farba alebo dymová clona tých aktivít, na ktoré poukazuje blog a pani poslankyňa, alebo teraz to v médiách beží. Ale tam nechcem ja zabehnúť. Nie, to u nás v podstate tá verejná banka neexistovala, pretože to jednoducho zastrešovala táto odborná spoločnosť. Ale to, čo som sa ja chcela opýtať, dobre. Takže pupočníková krv obsahuje 10-krát menej krvotvorných buniek ako štep z kostnej drene alebo z perifernej krvi. My sme sa ešte tam nedostali. Znamená, dajú sa tie krvotvorné bunky odobrať nielen z kostnej drene, ale aj z bežne cirkulujúcej krvi. Je to tak? Ja som to tak ako povedal v rámci toho darovania nepribuzného darcu. Že tá pupočníková krv obsahuje 10-krát menej tých krvotvorných buniek. Ale teraz ide o to, že OK, teraz máme nepribuzného alebo súrodeneckého darcu, to už zoberme darcu, ktorý má viac ako 40 kg alebo tak, môže darovať periférne bunky, čo je vždy prednostná metóda, lebo je to to ambulantné darovanie, čo som povedal, príde ráno na kliniku k nám, po obede ide domov. Počas celej procedúry nie je uspaný, to je vec technická viac menej. Takže tam je len potrebné niekoľko dní predtým kontrolovať krvný obraz a trošku dávať teda overené faktory krvotvorné, ktoré si my produkujeme, dostáva ten darca a tým pádom sa mu vyplaví veľké množstvo kmeňových buniek do periférie. Toto je najbežnejší spôsob v súčasnosti, ako darujú krvotvorné bunky jedinci dospievajúci a v dospelom veku. U detí sa skôr dáva prednosť aj vzhľadom na toho pacienta, že nie je veľmi veľký ten ich súrodenec a tak ďalej, sa častejšie dáva prednosť aj kostnej dreni. Kde som spomenul, že kostná dreň sa dá až liter u dospelého človeka, u menšieho sa nabere menej, ale pre malého, menšieho súrodenca taktiež je to dostačujúce. Čiže tam sa zvažujú také pomery hmotnostné a vtedy sa uprednostní kostná dreň, ale druhá rozhodujúca indikácia je, prečo sa ten pacient transplantuje. Keď sa transplantuje pre vrodenú poruchu, zlyhanie krvotvorby, tam, keď má vhodného súrodenca, tam by som dal treba prednosť kostnej dreni. A keď je to leukémia, tak tam razantne periférne bunky, ktoré zaútočia aj cez imunitný systém voči zvyšnej leukémii. Takže viete, to je už vec na tej komisii a ja poznám komisie dve a viem sa k tomu veľmi dobre vyjadriť. Aj v detskej národnom ústave detských ochorení, kde je prednostka Saša Kolenová, tam je pravidelne indikačná komisia, ja som tam chodil ako odborník kedysi pre transplantácie, tam veľmi zodpovedne zvažujú, prečo, kedy urobiť, ako urobiť a tak ďalej. A druhá takáto indikačná komisia funkčná je na klinike hematológie Univerzity nemocnice v Bratislave, teda na Antolskej, kde som ja pôsobil, kde teda sme... Viete, tam sa nedá sa doviesť štep na Slovensko,
na pracovisko v Hogofogo. To musí byť riadne etablované v európskych štruktúrach pracovisko. Profesorka Kolenová, úzka spolupráca s Českou republikou a medzinárodne akreditované pracovisko. Naše pracovisko, teda Antolska, taktiež musí referovať výsledok každého jedného transplantovaného. Nemôže mať zamiesť pod koberec, že tamten sa nepodarí, tak toho nezreferuje. Uh-huh. Každý jediný jeden pacient musí byť referovaný. Dobre. A nie, že som to bol ja, alebo kto. To sú anonymné biologické dáta, biologické údaje, akú mal hmotnosť, akú mal indikáciu, ako sa robila transplantácia, aký štep sa použil a tak ďalej. V tom vašom článku, v tom, že ako to funguje v Slovenskej republike, je teda napísané, že funguje verejná banka a privátna banka s tým, že tá verejná banka uskladňuje viac ako 1700 týchto pupočníkových krví a v privátna, ktorá vystupuje aj ako rodinná, skladuje niekoľko 10 000 jednotiek. Pritom na transplantáciu sa nepoužila ani jedna jednotka v čase, keď ste to písali. To znamená nula. A trikrát sa použila na tie účely, ktoré sme spomínali. To znamená raz ako podpora pri chemoterapii a dvakrát ako experimentálne podanie pri iných ochoreniach. A vo svete teda funguje týchto bank, podľa toho, čo ste písali, 140 a naozaj uskladňujú viac ako pol milióna, takmer 600 000 týchto pupočníkových krví. O tejto pupočníkovej krvi sa hovorilo, alebo teda ako to, čo sa spomína pri týchto odberoch. Ja si to tiež pamätám koniec koncov, aj keď som ja mala deti, ktoré majú dnes 18 a 15 rokov, tak sa o tom hovorilo, že raz by sa to možno mohlo použiť v súvislosti s liečbou nejakých ochorení. Mohlo by sa to použiť ako zdroj kmeňových buniek. Ako to je? Áno, no to je tá parketa, kde ten pohyb je stále vo vedeckých poznatkoch. Najprv sa verilo, že budú možné genové manipulácie tých kmeňových buniek, ktoré potom zbavia tých pacientov určitých vážnych ochorení a tak ďalej. No momentálne to vyzerá tak, že najväčšie úspechy vôbec z tej medicíny perspektívnej vychádzajú z kmeňových buniek, nie krvotvorných. Mm-hmm. Takže máme kmeňové bunky v tukovom tkanive, máme v rôznych systémoch máme kmeňové bunky. Takže ten pokrok vlastne ide týmto smerom. Ale tu nikto nevie povedať, že či nebude. Ale vrátim sa k tomu. To, čo je v pupočníkovej krvi zamrazené a uskladnené, to isté má ten jedinec žijúci v kostnej dreni. Takže to není žiaden rozdiel. To znamená, že nie je to tak, že raz by sa urobil ten odber pri pôrode, je to niečo vzácne, unikátne, čo sa nikdy už nedá odobrať. Nie je to tak. Nie. Tak no áno, kmeňové bunky sa dajú a tak ďalej, ale vrátim sa trošku k tomu. Vo svete samozrejme sú aj privátne banky, to sa môžeme toho dotknúť, ale nemám tie čerstvé informácie, ale v zásade, čo hovoríme o tých 100 000, to je vo verejných bankách uskladnená. Áno, verejné banky, áno. U nás na klinike je register darcov kostnej drene a v prípade, že by sa zvažovala, že môže byť aj pupočníková krv, tak oni majú nahliadnutie do tých 700 000 pupočníkových krví. Môžu sa pozrieť na ich vlastnosti. To znamená, že sú ako keby dostupné aj tie pupočníkové krvi z tých verejných bank z celého sveta. A sú riadne vyšetrené a tak ďalej. Kdežto to pre budúcnosť v rodine, autologné použitie a tak ďalej, tie sa ani nevyšetrujú pre transplantačné vlastnosti, lebo je to jednak nákladnejšie a jednak keď to ten jedinec má dostať, akože v budúcnosti tak logicky sa to nerobí, ale to je zase, viete, toto by mali zreferovať tí, ktorí sa v tej parkete pohybovali na Slovensku a mali by ste teda nasmerovať na nich. Ja im držím palce, aby vám zodpovedali všetky otázky. Tieto odbery na súkromné účely robia sa v okolitých krajinách? Nerobia? Ako to je? Ja poviem jeden príklad, ktorý teda mi utkvel v pamäti, dosť taký šarmantný, ale teda v Španielsku
princezná, alebo teda nádejná adeptá teda na kráľovnu, išla rodiť a v Španielsku to bolo v plienkach alebo niečo takéto, tak išla do Ameriky, tam je to uskladnili a tak ďalej, vrátila sa späť a to bolo veľké povstanie v Španielsku. Ľudia sa teda pozastavovali nad tým, že ako je možné, že oni nie a ona áno a tak ďalej. Takže spravili takú celkom pekné riešenie, že OK, môže sa zmrazovať pupočníková krv pre budúce použitie v rodine, čiže tí rodičia si to zaplatia, ale musia zároveň prehlásiť, že v prípade vhodnosti pre verejné použitie súhlasia. To je tzv. Mm-hmm. Zmiešaná banka. Zmiešaná banka. Mm-hmm. A kľudne im to potom preplatí tá poisťovňa, lebo nemusí tie náklady na to skladovanie. A nemusí mať náklady a tak ďalej, ale vráti im teda tie náklady, ktoré vynaložila tá rodina. To je, pokiaľ viem, v Taliansku je to zakázané. Mm-hmm. Tam sa to hodnotí ako pyramidová hra, kde sa laik nevie zorientovať a oni to tam ako v tom období, keď som písal ten článok alebo niečo, keď som teda viac robil, tak to bolo zo zákona zakázané. Iné krajiny zvažovali, že čo ako, ten zákaz ale neprešiel v mnohých krajinách, čo zase si myslím, že je celkom korektné, keď ten človek má toľko peňazí, tak niektorí ľudia sa dajú aj zamraziť celý. Jasné. Nie? Ale teda podľa toho, čo ste hovorili, ak má dieťa onkologické ochorenie krvi, tá jeho vlastná pupočníková krv mu nepomôže. Naozaj sú iné zdroje, lepšie zdroje, v bezpečnejšie zdroje transplantácie. To znamená, že sa to na toto nepoužíva. Ak je to non legatis postup, keby tam a ešte je to aj teda nezákonný postup podľa našej vlastnej legislatívy. Podľa medzi tými dôkazov, napríklad v Česku si sa pýtali, že ako to je v okolitých krajinách. Myslím v Rakúsku, ale v Čechách to viem rozhodne, lebo s nimi máme úzkú spoluprácu. A tam je to non legatis postup, tak to si neviem predstaviť, ktorý transplantér by si to zobral na seba. Že by urobil. Dobre, čiže pre vlastné dieťa nie. Pre cudzie dieťa pri onkologickej diagnóze nie, pretože sú, ako sme povedali, je to až štvrtá možnosť v poradí, sú k dispozícii aj z verejných bank pupočníkové krvi odinakiaľ. To znamená, že aj keď sa niekto altruisticky rozhodne darovať tú pupočníkovú krv pre použitie na iné dieťa, tak sú tri lepšie zdroje ako pupočníková krv. To znamená, že ani v podstate na toto nie. Preto konkrétne dieťa, aby som to doplnil, ale mať verejnú banku, zase to by som podporil, lebo my máme teda skúsenosti z toho registra, ktorý je v podstate má okolo 25,000 darcov. My sme už 50 štepov odobrali od slovenských darcov pre slovenských pacientov. Čiže ten genofond sa pohybuje častejšie, čiže nie je potrebné mať 100 000, register so 100 000, to má Nemecko, miliónové registre a Amerika, to sú veľké krajiny. Ale pre našu krajinu stačí mať niekoľko 10 000, teda mať uložených, a potom už v tom genofonde sa pohybuje tá genetická informácia, ktorá predurčuje na zhodu pri transplantácii. Jasné. Tak tam je to pravdepodobnejšie. Takže a to stále hovoríme o transplantácii z iných zdrojov, nie z pupočníkovej krvi, to znamená z kostnej drene alebo z periférnej krvi, ktorú má človek bežne. Ale rovnako sa vedecky nepreukázalo, prepačte, že by pupočníková krv bola nejakým jedinečným zdrojom buniek. Nie je to tak. Unikátne nie. To nedá sa povedať, lebo ja som vám povedal, že v podstate jedine, že sú nezrelé imunitne. To sa dá, ale v podstate neviem to využitie povedať, že neskôr sú už zrelé imunitné bunky, že čo, tam tá veda a medicína pokročila tak, že my vieme selektovať jednotlivé populácie buniek. Aby som teda uviedol, že kostná dreň napríklad je zmes imunitných, makrofágových a iných buniek a sú prístroje, ktoré to vedia presne oddeliť. Mm-hmm. Takže tá odpoveď je zhruba taká, že nič také unikátne to není. Je to ale biologický materiál, voči ktorému máme úctu a v podstate sa teda zatiaľ nevyužíva tam, kde sa neuskladňuje, ale hovorím, nie je to horúca téma. Uh-huh.
má teda, mohli by sme to tak povedať, má nejaký zdravotný význam a benefit pre to dieťa uskladnenie tej pupočníkovej krvi na vlastné súkromné účely? Nie. Nie. To je jednoznačná odpoveď. Tá pravdepodobnosť použitia je 0,04%, to vyrátali štatistici. Mm-hmm. Ale keď si zoberete za beží transplantačný program tu na viac jak 20 rokov, pomaly 30 rokov, nevznikla taká situácia, že by to troskotalo na tom, že vhodný zdroj krvotvorných buniek. Tá pani poslankyňa tam spomínala aj kliniku v Eindhovene, ktorá teda podľa ich tvrdení, podľa toho, čo tam ona telefonovala, používa darovanú pupočníkovú krv zo Slovenska. Dá sa takáto pupočníková krv, jeden transplantát by mal už údajne stáť 44 000 eur, 44 100 eur. Má zmysel podanie, ja neviem, viem, že sa experimentuje s kmeňovými bunkami pri skleróze multiplex, pri poruchách miechy, pri degeneratívnych ochoreniach oka, ale to sú všetko pri diabete, ale to sú všetko experimentálne klinické skúšania, ano, ktoré sú naozaj v rôznom štádiu. Dá sa vôbec tam použiť lege artis momentálne naozaj na základe medicínskych faktov táto pupočníková krv, dajme tomu zverejme, aj pre iných ľudí, alebo je to skutočne takisto len špekulácia? No, ja som vám nakreslil tú situáciu, že je to štvrté v poradí a tak ďalej, čiže taká výnimočná situácia môže nastať, ale to v medicíne vždy sa vie urobiť iné opatrenie, pokiaľ by nebola, ale vráti sa k tej klinike. Oni by mali zodpovedať za čo a na čo používajú tú pupočníkovú krv a my by sme mali vedieť vopred, že na čo ju idú použiť. Keď je to experimentálna liečba, tak to musí etická komisia ministerstva zdravotníctva, neviem kto, povoliť, že náš darca daruje krvotvorné bunky, to je jedno, že novorodenec a tak, daruje krvotvorné bunky a tie sa používajú na experimentálne terapie. To myslím, že Čiže o tomto by ministerstvo zdravotníctva malo vedieť a malo by to malo vedieť, alebo by vedelo a ja to poviem recipročne. My keby sme chceli pre nejakú experimentálnu indikáciu použiť transplantát zo zahraničia, ktorých som spomínal z Nemecka, niekoľko stoviek a tak ďalej, tých transplantátov, tak jednoducho oni nám ho nedajú. Čiže my musíme napísať indikáciu, prečo ideme použiť a musíme dať aj odôvodne, prečo sme nepoužili, lebo dáme termín, napríklad, že potrebujeme vtedy a vtedy, lebo ten darca čaká na darovanie a zrazu pacient má infekčnú komplikáciu a je schopný na transplantáciu o mesiac. Tak my musíme hneď referovať tomu registru, že pacient je komplikovaný, prichádza to o mesiac, nevieme, či darca ešte bude ochotný darovať a tak ďalej. Čiže pri verejných zdrojoch je to absolútne transparentné týchto transplantátov. Áno, to nevidím žiadne pracovisko, ktoré by také univerzitné a transplantačné normálne registrované v Európskej únii. No ale sú privátne pracoviská, nejako sa mi aj dostalo teda aj na Slovensku, kde sa kmeňové bunky podávajú všelikde. A to sú už vyložené experimentálne postupy, ktoré ja môžem len povedať, že na taký dôvod si vôbec odkladať pupočníkov krv vlastného dieťaťa je úplne nezmysel. Takže Čiže v podstate toto je ďalší spôsob, na ktorý sa tá krv nedá použiť. Nemá použiť. Ona dá, viete, pardon, ja prepáčte, skočím vám, ona sa dá použiť, lebo ona ho nezabije. Áno, ale nedá sa použiť v zmysle medicínskom, že by mala liečebný efekt. Nie, prepáčte, že som skočil. Jasné. V tom je zase priestor pre špekulantov a špekulatívne terapie a takéto všelijaké liečby, že vlastne není dokumentované, že by to podanie tých buniek ho poškodilo toho pacienta. Áno. V podstate nepomôže, ale ani neuškodí. Podľa Lopuchový list, ja tomu hovorím. Lopuchový list teda neublíži.
Ešte sa chcem opýtať, pán docent, ako dlho sa dá takáto pupočníková krv skladovať? No, sú skúsenosti aj z našeho pracoviska, že niekoľkoročné skladovanie, ale to bola nie pupočníková krv, ale bolo skladovanie krvotvorných buniek z iného zdroja, tak tie po niekoľkých rokoch boli pekne použité, teda v poriadku a tak ďalej. A viem, že zo zahraničí 10-20 ročné uskladnenie bez problémov. Takže tá doba dlhodobého skladovania je možná a je to výhoda zase, že vieme, že tá medicína a tie postupy pokročili tak, že vieme na dlhú dobu, v prípade, že ja neviem, ten štep sa odobere a následne tragická udalosť, pacient sa nedožije, tak sa ten štep nevylieva, ale s povolením zase toho registra, toho centra, ktoré nám poslalo ten štep, s jeho povolením môžeme ten štep zamraziť treba, alebo iné postupy zvoliť. Vy ste boli niekedy v kontakte s rodičmi, ktorí darovali naozaj z takýchto nejakých altruistických dôvodov tú pupočníkovú krv. Dozvedeli sa oni niekedy o tom, či bola použitá a ako? Lebo v podstate pri tom, keď teda darca je v kontakte pri iných zdrojoch, ako je to teda naozaj tá kostná dreň alebo tá periférna krv, tak on vie o tom, že je pozvaný na odber, vie o tom, že tá jeho vzorka sa použila, ako sa použila. O dva roky my ich, pokiaľ pacient súhlasí, my ich zoznámime. Teda dokonca, áno, sa viem. Stretne, áno, viem, že sa... Krásne viem, že sa... stretnutia. Sú z toho veľmi pekné stretnutia, deti, aj pekné vzťahy. Z Izraela, darca a tak ďalej. Takže to sú krásne príhody. Tuto v podstate tí rodičia nevedia, čo sa s tou krvou stane. Veľmi dobrá otázka. Neviem na toto vám zodpovedať, či oni sa informujú, ale ja si myslím, že v prípade, že ten rodič mu to dieťa ochorie a má chorobu, ktorú oni uvádzali v tých letačikoch, že je to použiteľné, tak ten rodič sa potom dožaduje na tom registri, lenže ten register netransplantuje, transplantuje transplantačné pracovisko univerzitné, takže to není zas tak, ako že prinesem dieťa, taštičku pomarančov a dieťa nakrmte mi ho pomarančami. Takže to nie je tak jednoduché. Mm-hmm. To zase tam ide vždy o život a to sú vzácne momenty. Dobre, čiže pri samotnom dieťati, teda, ktoré má tú pupočníkovú krv, vlastne na tú autotransplantáciu to nebolo použité nikdy, ale možno z tej verejnej banky počas toho, to čo bolo... ste vypôsobili, použilo sa to niekedy pre iné dieťa? V tej verejnej banky, myslíte, vo svete. Vo svete sú referované, v Európe v tom... V tých rokoch to bolo okolo niekoľko stoviek do tisícky transplantácií pupočníkovej krvi. Ten, aj vo svete ten boom bol smerom hore, teda sa zvyšovali počty, ale teraz to začalo v posledných rokoch klesať pre tú možnosť, že rodičia môžu darovať. Viete? Čiže aj keby tie prvé dve možnosti zlyhali, že rodič a nenajdu, teda súrodenec a nenajdu darcu, tak je tam ešte stále rodič. Ten rodič je extrémne motivovaný a tak ďalej, čiže tam už nájsť to, že nie je možné, aj to je, viete. Čiže sa od toho ustupuje aj vo svete tým pádom a už ani toto množstvo transplantácií sa nevykonáva. Keď by som mohol trošku, ste mi tak nahrali a sme trochu odbočili, ale ja som videl veľmi pekný príklad darovania krvotvorných buniek. My sme poriadali odbornú akciu a profesor Sedlaček z Prahy, z Motole, teda prišiel k nám robiť prednášku a prišiel aj s manželkou a s jeho tromi deťmi, neviem, či synovia alebo tak, ale mal také malé deti, že jeden mal 8 rokov, druhý 6 a tak. A teraz skončil on prednášku a teraz bola tam diskúzia, čo darovanie, či toto a či nie. No a on zavolal teda to malého chlapca k sebe a povedal... Vidíte tu na, toto je mladý darca pupočníkovej krvi. Daroval do verejnej banky pupočníkovú krv. Takže, viete, to sú také presvedčivé momenty, kde vlastne je to úplne ako, že to dieťa
je nadšené tiež, že pomohlo niekomu možno, ale nevie sa, že či. Takže len tú prvú fázu som bol svedok toho. Videl som dieťatko, ktoré bolo ako olúpené o pupočníkov krv, ale nie olúpené, to bolo rozumné rozhodnutie. To predpokladajú naozaj aj tí rodičia, ktorí teda sa rozhodnú tú pupočníkovú krv toho dieťaťa darovať, ale je to teda tak, ako ste hovorili, že naozaj sa aj pri transplantáciách pre iné deti dnes už používajú skutočne iné metódy a táto je naozaj v úzadí, pretože tie nevýhody dramaticky prevažujú vlastne nad tými výhodami a sú oveľa lepšie, jednoduchšie, bezpečnejšie zdroje transplantácie, ako je toto. Ja vám, pán docent, veľmi pekne ďakujem za tieto informácie. Možno, že sme aj naozaj tým rodičom, ktorí teda majú deti a téma tej pupočníkovej krvi a jej využitia sa ich týka, tak verím, že sme vniesli do toho trochu viac svetla aj z toho vášho medicínskeho a odborného hľadiska. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa s nami rozprávali. Ďakujem pekne. A ja vám ďakujem. Ja vyslovím vám obdiv, lebo to je náročná téma, v ktorej sa teda ja pohybujem dlhé roky, ale pre vás je to teda pomerne nové, ale výborne ste to zvládli. Takže ďakujem pekne za možnosť. Ďakujem aj ja, pán docent.